Už to je pustené? Hej, a veď ja dám asi do toho hudbu. Čo, veď ale musíš pozdraviť, jo. Čaute. Ľubí. Aj ty pozdrav, ale aj ty pozdrav. Aj ty pozdrav. Že ti je... Že čau. Že ti neurobíme ti. Ale nie, čaute. Čau! Pusti nejakú hudbu. Počkaj. Kubo, vypni si to. Čo? Som počul všetko, ale toto nie. Počkaj, ja natočím to ešte raz, hej.